Dobrý deň. Dnes si povieme niečo viac o Milovi Urbanovi a jeho románe Živý bič. Poďme si predstaviť Mila Urbana, jedného z najvýznamnejších slovenských autorov, ktorý patril medzi prvých autorov prúdu, ktorý v dejinách slovenskej literatúry označujeme ako lyrizovaná próza. Častokrát pokladaného za slovenského Remarka, tak ako ho označil i literárny kritik George Meinhardner. Milo Urban sa narodil v roku 1904 v Rabčiciach na Orave. Vyrastal na Rabčickej Kopanici s výhľadom na Babiu horu. Študoval na nižšom gymnáziu v Trstenej. Žil v skutočne ťažkých sociálnych pomeroch a po tragickej smrti svojho otca nemohol z finančných dôvodov dokončiť ani štátnu vyššiu lesnícku školu v Banskej Štiavnici. Do literatúry vstúpil časopiseckým uverejňovaním poviedok. Neskôr ho preslavila novela Jaše Kutliak z Podbučiny, ktorá predznamenala jeho celú prozaickú tvorbu. Objavujú sa nám tu motívy oravského prostredia, ktoré dôverne poznal, bolo späté s prírodou a tvrdou prácou. Načrtával osudové konflikty a ich riešenia i umelecký pohľad do duše dedinského človeka. Kompozícia jeho noviel je dramatická, charakterizovaná napätím a nečakaným zauzlením. Čitateľov uchvátili najmä novely s názvom Výkriky bez ozveny. Jeho rozsiahla novela Za vyšným mlynom sa neskôr stala predlohou na libreto Suchoňovej opery Krútňava. Neskôr si sadol za redaktorský stôl v časopise Slovenský národ i ako šéfredaktor denníka Gardista. V roku 1945 emigroval do Rakúska, kde bol internovaný v americkej zóne. Neskôr ho eskortovali späť do Československa a o rok neskôr odsúdili na verejné pokarhanie za novinársku činnosť počas vojny. Jeho novinárska tvorba, v ktorej si nezložil svoje ľudské zásady, ho počas života priviedla spolu 4-krát pred súd. Počas procesu sa zaňho neváhali postaviť mnohé osobnosti ako Ján Smrek či Jozef Ciger Hronský. V roku 1948 Mila Urbana prinútili vysťahovať sa z Bratislavy, usadil sa v chorvátskom Grobe. Pracoval ako prekladateľ, neskôr sa venoval umeleckej tvorbe. Zomiera v roku 1982 vo veku 77 rokov v Bratislave. Jedným z najvýznamnejších diel Mila Urbana je jeho román Živý bič, ktorý sa preslávil ako kľúčový medzivojnový román. Skladá sa z dvoch častí. Časť Stratené ruky a druhá časť Adam Hlavaj. Obidve tieto časti obsahujú zhodne po 24 kapitol. Čo však prináša tomuto románu prívlastok významný? Román Živý bič je vrcholné dielo Mila Urbana. Ide totižto o román európskej úrovne. Živý bič bol preložený do nemčiny, po nástupe fašizmu v Nemecku ho spolu s dielami spisovateľov Thomasa Manna či Ericha Maria Remarque spálili sfanatizované davy. Zo dňa na deň sa stal román bestsellerom, jeho viacjazyčné preklady vychádzali v 20-tisícových nákladoch. Tento román dostal niekoľko prívlastkov, ako vojnový román, z dôvodu, že nám ukazuje obraz vojny ako bojska. Autor poukazuje na to, ako vojna dolieha na obyčajného človeka, ktorý žije Pánu Bohu za chrbtom. Podáva nepriame svedectvo o neľudskosti vojny, o tom, ako vojna zničila životy za frontom, ďaleko od priamých bojov a zobrazuje taktiež dôsledky vojny. Tento román má i prívlastok unanimistický. Una, anima z latinčiny, jedna duša. Hoci je román naozaj zaľudnený mnohými postavami, ťažko možno niektorú z nich označiť ako hlavnú, pretože v mnohých situáciách dedinčania reagujú ako jeden človek, jeden celok. Vystupujú ako kolektívny hrdina. Román je taktiež sociálno-psychologický, pretože dominuje tu i sociálny, ale i psychologický motív, a postavy sú veľmi vierohodne psychologicky vykreslené. Pokiaľ ide o charakteristiku románu, je dôležité si spomenúť nasledovné fakty.
Literárny druh románu je epika. Ide o sociálny expresionistický protivojnový román, kde hrdinom je burič, ktorý koná pudovo a vedú ho silné vášne. Témou je mozaika tragických osudov ľudí Rástok na pozadí Prvej svetovej vojny a dopad na obyvateľstvo žijúce v zázemí. Autor týmto románom taktiež protestuje proti vojne, bezpráviu a násiliu. Ukazuje nám ideu, v ktorej vojna mení charaktery ľudí a zasahuje do ich najhlbších častí srdca, zničí mnoho dobrého, mnoho snov a zapríčiňuje úpadok dobrých mravov. Časopriestorom, kde sa tento román odohráva, je rázovitá oravská dedinka Rástoky. Prejdeme na prehľad najvýznamnejších postav tohto diela. Aj keď sa dá povedať, že tento román je naozaj zaľudnený postavami, ktorých tu vystupuje veľké množstvo, môžeme tieto postavy rozdeliť do troch najvýznamnejších vystupujúcich rodín, a to rodina Hlavajovcov, Koreňovcov, Ilčíkovcov a Dominovcov. V rámci rodiny Hlavajovcov vystupujú postavy Eva, Adam a nemanželský syn Adamko. V rámci rodiny Koreňovcov vystupuje Ondrej Koreň, jeho otec Starý Koreň a matka Koreňová. Z rodiny Ilčíkovcov je to Štefan Ilčík a jeho matka prezývaná Ilčíčka. Z rodiny Dominovcov je to Krista Dominová a jej rodičia. Ostatné významné postavy diela sú notár Okolický, čatár Róna, krčmár Áron a Jano Kúrňava. Prejdeme na dejovú líniu románu Živý bič. Prvá časť románu sa nazýva Stratené ruky. Tento názov nedostala len tak náhodou. Stratené ruky sú symbolom toho, že na poliach nemá kto pracovať, dedina ostáva bez mužov, bez rúk, bez pomoci, ale taktiež toho, že ľudia sa nemôžu vzoprieť, ako by stratili ruky, ktorými by sa bránili. Živý bič symbolizuje vojnu, ktorá bičuje ľudí a ničí všetko živé a krásne. Ale je to i bič pomsty ľudí po dlhodobom mlčaní a trápení. Prejdeme na samotný obsah prvej časti. Obyvatelia Rástok spočiatku celkom nechápali, čo je to vojna. Okrem toho, že mnohí mladí muži museli narukovať, sa vojna ich dediny a okolia ešte nedotýkala. Postupne však začali prichádzať hrozivé oznámenia o smrti synov a manželov, polia nemal kto obrábať, pre nedostatok potravín hrozil hlad. Hrôzy vojny si dedina uvedomuje až vtedy, keď sa z frontu vracia Ondrej Koreň. Vracia sa ako mrzák, bez pravej ruky, nemý a so znetvorenou tvárou. Keď vojna trvá už 3 roky, stále viac mladých mužov z dediny odchádza a narukuje. Povolávací rozkaz dostáva aj jediný syn vdovy Ilčíčky Štefan. Na jeho nešťastie sa v kasárniach dostáva pod velenie čatára Rónu, ktorý je veľmi krutý, vojakov ponižuje, čo Štefan Ilčík znáša ťažko, odmieta plniť nezmyselné príkazy a často je trestaný väzením. Napokon túto šikanu a ponižovanie nevydrží a zabíja čatára Rónu. Za to je odsúdený na smrť zastrelením. Do vojny musí narukovať i Adam Hlavaj, otec mladej rodiny, ktorý doma zanecháva svoju manželku Evu. Eva sa s tým vyrovnáva veľmi ťažko, nakoľko musí sama zvládať všetky ťažké práce na poli a nemá z čoho žiť. O pomoc žiada notára Okolického, ktorý celú túto situáciu zneužíva a taktiež zneužíva aj Evu. Z tohto ich pomeru vzíde neočakávané dieťa. Eva, ktorá čaká dieťa pod náporom notára Okolického, nikomu neprezradí meno otca tohto dieťaťa, a prisľubuje notárovi, že bude mlčať, ak privedie jej Adama z vojny. Ona svoj sľub dodrží, hoci celá dedina sa od nej odvracia, pohrdá ňou, ponižuje ju. Nikto okrem Ilčíčky a Ondreja Koreňa jej nechce pomôcť. Eva bola bezbranná, zúfalá a osamotená. Už nemá dať čo jesť ani svojmu synovi. Musí sa ponížiť a prosiť ľudí o almužnu. Keď sa dieťa narodí, Eva ho príjma so slzami. Ťažko sa jej na ňo i pozerá. Kaplan odmieta toto dieťa pokrstiť. Eva je stále zúfalejšia a bezradnejšia. Svoje trápenie ukončí dobrovoľnou smrťou v rieke.
Druhá časť románu nesie názov Adam Hlavaj, rovnako ako jedna z hlavných postav tohto diela. Druhá časť románu sa totiž začína návratom Adama Hlavaja do dediny. Adam Hlavaj sa vzbúril, odmietol ďalej bojovať. Zbehol z frontu a trvalo mu celé týždne, kým sa vysilený dostal domov do Rástok. Už vopred sa tešil na stretnutie so svojou ženou Evou. Ich dom bol však tmavý a tichý. Po Evinom pohrebe si malého Adama vzala k sebe Ilčička. Od nej sa dozvedel o tom, ako zomrela jeho manželka. Spočiatku sa na Evu hneval, ale chcel sa pomstiť k tomu, kto zavinil ich nešťastie. Nikto však nevedel, kto to bol. Až neskôr sa dozvedel pravdu od notárovho sluhu, ktorý si náhodou vypočul rozhovory Evy a notára. Keď sa to dozvedeli ostatní obyvatelia Rástok, vzbúrili sa proti nenávidenému notárovi. Alkoholický od strachu začína piť. Strach a alkohol z neho urobili ľudskú ruinu. Chcel dať chytiť Adama, ale tomu sa vždy podarilo uísť, nakoľko ho všetci dedinčania skrývali. V dedine vypukla veľká epidémia červienky. Chorobe podliehali najmä deti. V dedine nebola ani jediná rodina, v ktorej by nebolo minimálne jedno mŕtve dieťa. Niektoré ženy znášali stratu svojich detí veľmi ťažko a začali piť. Piť zarovno s chlapmi. Medzi deťmi, ktoré zomreli, bol aj Evin nepokrstený a nikým nechcený syn. Vojna sa skončila. Do Rástok sa začínajú vracať vojaci s puškami. Notár okolický sa zľakne. Dá príkaz odzbrojiť vracajúcich sa chlapov. V dedine vypukne živelná vzbúra. Ľud na čele s Ilčičkou napadá strážnicu, pričom jeden zo žandárov Ilčičku zabíja. Notár sa snaží ujsť z dediny, ale chytia ho. Rozúrený dáv ho poopľúva a dajú ho presne tam, kde skončila Eva, do rieky. Posadili ho do vody až po bradu, podopreli doskami a nechali tam, aby o sebe rozmýšľal. Dosky sa však uvoľnili a notár sa utopil. Zúriví ľudia najskôr prepadli krčmu a potom posmelený alkoholom i obchod a notárov dom. Plienili, rozbíjali, odnášali, čo sa dalo. Adam napokon krčmu, príčinu mnohého zla, podpálil. Zdalo sa mu, že po dlhom utrpení dosiahol konečne slobodu. Svoju púť, pri ktorej sme sa zoznámili s románom Živý bič od Mila Urbana, ukončíme krátkou citáciou z jeho diela. Bolí to, bolí oj bolí a neprestáva. To tak bolí, ako keď otrhne z jablone posledný puk, ako keď posledné vtáča z hniezda vyhodíš. Ráno je, krásne je, a jabloň pustá, vzduch voľný, a k slnku nemá kto vyletieť. Z puku by konár bol, silná halus a vtáča by si bolo postavilo nové hniezdo. Maj by bol prišiel raz, na strome halus biela a v hniezde vtáčence štebotavé. A to tak, ako by si raz uťal. Všetkému je koniec. Všetkému. Ďakujem vám za vašu pozornosť.